Ahojte všetci, vítam vás na dnešnom videu. No dneska budeme robiť video troška z iného súdku. Ideme robiť video o čistiacich kefách a vysvetlíme vám, alebo lepšie povedané, Pištík vám vysvetlí, prečo sú kefy od firmy Ritz kvalitnejšie a lepšie. A tak teda pustíme sa do toho a on vám o tom povie svoje skúsenosti a dojmy. A ja sa budem len prizerať a natáčať ako vždy, pretože aj moje zbrane ja nosím Pištíkové vyčistiť. Viem, že sú vyčistené kvalitne, perfektne, až do dokonalosti. Ja ich nerád čistím. U neho si môžete doniesť zbrane vyčistiť a teraz vám vysvetlí, prečo vám ich bude čistiť práve týmito kefami. Čiže Pištík, dávam ti slovo. Takže ďakujem pekne. Ešte raz vás vítam pri dnešnom videu. Dneska si ukážeme bronzové kefy od firmy Ritz. Vyložil som sem jednak Ritzky a jednak jednu menej kvalitnú ekvivalentu. Ide o cenovo o 10 krát lacnejšie kefy ako tieto Ritzky, ale potom si ich porovnáme za chvíľu, aký je tam rozdiel. Tieto Ritzky sú normálne kvalitné bronzové, so silným osadením, nezohýňajú sa, lebo keď naozaj, že pozrieme, napríklad zoberieme si takú klasickú osmičku, zoberieme si tú hrúbku. Hrubé polia, krásne, hrubo, vyzerajú naozaj, že tie polia oveľa silnejšie. A keď porovnáme kefku za euro 50, ktorá je dobrá, dá sa s ňou čistiť, ale v podstate je na jedno použitie. Tá Ritzka vám oveľa rýchlejšie, oveľa kvalitnejšie vyčistí tú hlaveň. Toto vám vyčistí celú časť tých drážok, aj tie rohy. Tuto vám hrozí, že sa vám to ohne. Tak chcem k ním odporúčať, že naozaj, keď potrebujete raz čistiť, dobre, toto je dobre, ale keď potrebujete na dlho čistiť, zoberte si takúto kefku. Naozaj, že keď si zoberieme takúto kefu, oveľa viac to vydrží, jedno čistenie je oveľa kratšie a jednak si využijete aj ten čas a kupovať 10-15 kefek, kým jedna vám vydrží, je to totálny rozdiel. A ďalšia výhoda, toto je 762. Pokiaľ ju zodierete v 308, ešte ju viete používať v 7. Nezohne sa, ale sa oderie. Čiže viete ju v ďalšom kalibri používať, až kým sa nezodierie dovtedy, už si to hlavne. Čo sa týka rozdelení podľa kalibrov, ako vidíte, sú naozaj že nastavené podľa hrúbky, ale naozaj, že presne sú to brúsené kefky. Máme ako osmičku, 762, 9, pozerajte sa, toto je krátka a je určená do pištolov. Neskôr si to pokážeme aj počas čistenia, že naozaj, že toto je priamo na 9.0, čiže 9,02 mm má 9 mm Luger. Takúto kefku do nej treba použiť. Pri tejto lacnejšej eventualite, preto tu mám iba jednu, lebo tam nepoznáme takúto eventualitu, že 9 a 9,3. Preto máme dve. Toto je prepružkové, 9,62, 9,72 a podobné kalibre. A toto je 9 mm Luger. Potom klasická 857, 308 Springfield a taká 764 a ďalej taký Creedmoor. Čiže oni sú naozaj rozdelené podľa tých kalibrov a hlavne sú naozaj presne brúsené a tá kefka naozaj veľmi kvalitne sa používa. A ďalej máme také isté kefky aj do brokovníc. Jediná kvázi nevýhoda, ako u týchto kief je, že majú obrovský odpor. Pokiaľ máte dobre vyčistenú tú hlaveň, takéto hrubé, takéto husté, že budete mať problém pretlačiť tú samotnú kefku. Ja som vám pre ukážku doniesol takúto palicu. Ide o 5-eurovú paličku, ktorá vám na tieto kefky úplne postačuje. Pokus o čistenie 308. Zohnutá palica, nedá sa to vyrovnať, bohužiaľ, nie je vhodná na čistenie s takýmto. Preto som tu aj doniesol, čo zvyknem odporúčať aj klientom. Táto palica je v cenovej kategórii 35 €. Vydrží vám kľudne čistiť tieto kalibre. Jediná vec, čo potrebujete dokúpiť, je takýto adaptérik za 1 €. Áno, toto vložíme a môžete si čistiť ktorúkoľvek z týchto zbraní.
Pokiaľ by sme išli na 6,5 Creedmoora, tak už vidíme, že tam je dierka znútra a vám kľudne sadne na klasickú našu európsku, na náš európsky závit, hej? Čiže tiež neodporúčam ešte stále túto lacnú paličku pri týchto kefách, lebo sa vám to zohne, ale viete Creedmoora čistiť klasickou, v tejto paličke máte redukciu a takisto vám to sadne. Je ešte ďalšia výhoda, že pokiaľ by ste chceli používať chemikálie od Borteku, táto palička je vhodná aj na ten Bortek, lebo má to aj ten americký závit a s týmto prevodníkom si zmeníte z amerického závitu na náš európsky. Čo sa týka brokovníc, tu už nemáme eventualitu lacnejšiu. Pokiaľ chcete čistiť brokovnicu, tak si musíme zobrať takúto veľmi hrubú tyč. Toto je originál od Rícu. Cenová kategória okolo 60 €. Toto je jedine, čo vám vydrží a neohne sa pri brokovnici. Ale čo sa týka naozaj, že zašpinenej brokovnici, je to oveľa kvalitnejšie, ako keby ste s tým klasickým kartáčom, s tým drôtom, by ste škrabali tú hlaveň, aby vypadávalo to lovo. Oveľa kvalitnejšie viete vyčistiť. Čo sa týka toho, že tu pán doniesol raz skoro zožratú a zistil si, že to bolo od chémie, to bol ten Bortek. Áno, Bortek Cooper Remover. V žiadnom prípade nerobte takú vec, že by ste mali napríklad túto kefku, a to je jedno, či budete mať túto lacnú alebo túto drahú. Pokiaľ budete používať rozpúšťadlo medí, nekvapkajte rozpúšťadlo medí, lebo je to nie je to medená kefka, je to bronzová kefka, ale má to podiel medí a potom to korozívne funguje na tej kefke a rozpadne sa vám. Vieš ukázať ten Bortek, Mášo? Bohužiaľ nie, už som zlikvidoval. Čo k tomu ešte vieš dodať? V podstate ani nič. Ako to vlastne to z tých drážok vytrhá v podstate to zanesené olovo? Alebo? Nie, to je v podstate ako klasická kefa, jednoducho ju zošúcháš ten materiál. Rozdiel, že či budeš šúchať takouto malou plochou, čiže veľmi veľakrát musíš čistiť. Čo budeš čistiť touto kefkou hodinu, s touto stihne za 10 minút, lebo je o toľko širšia a menejkrát to musíš pretlačiť. A ďalej je to trošku tvrdšie a je to presnejšie na ten kaliber daný, takže pokiaľ to budeš brúsiť, alebo budeš to ťahať, jednoducho jednak nebudeš to vládať potiahnuť dozadu, lebo také sú presne a silné tie kefky. A druhá vec, keď vytlačíš naraz oveľa viacej špiny. To znamená, že s týmito ríckami v podstate my z drážok vytláčame nečistoty. Áno. Áno. To čistenie by malo fungovať takým systémom, že najprv odmastíme a potom na sucho vyšúrujeme. Je to mäkšie ako oceľ, takže nevieme porušiť tú oceľ, ale vyšúrujeme tú špinu. Jednoducho, to si predstav, keď máš pripálené dačo, jednoducho odmastí si to a zoškrabe si to pripálené. Máš tomu ešte niečo? Ja mám si toľko k tomu. Takže, čo sa týka čistenia a kefiek od firmy Ritz, ste počuli Píštíkov názor. Má to priamo zo svojich skúseností. No a ja môžem len toľko povedať, že čistí zbranie naozaj dokonalé. Čo sa týka dlhých zbraní, tak sú fakt a profesionálne vyčistené. No a my máme len tie ricky, môžeme odporúčiť zo skúseností mojich, čo ich čistí. A on samozrejme takisto zo svojich skúseností. No a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte. Ahojte.